Môžem si odpočítať DPH, ak som kúpil tovar za 900 eur a mám len bloček? Čo sa stane, ak si faktúru nevypýtate a dostanete len doklad z registračnej pokladnice? Pre vašu účtovničku to znamená toľko, že z takéhoto dokladu vám DPH nemôže uplatniť, respektíve nemôžete si DPH odpočítať, aj keď ste platiteľom DPH podľa paragrafu 4 a DPH ste zaplatili. Skrátka, zjednodušená faktúra, respektíve doklad z registračnej pokladnice, vám nebude stačiť, ale na odpočet DPH potrebujete riadnu faktúru so všetkými jej náležitosťami, ktoré udáva zákon o DPH. Ak si chcete odpočítať DPH, nesmie suma na bločku presiahnuť 400 eur.